Odhaľujeme tajomstvá chémie je názov projektu, ktorý vyhlásila pre školy nadácia ZSNP a Slovalko. Zapojila sa do ňoho základná škola na ulici Milana Rastislava Štefánika a pred prázdninami urobila súťažnú prehliadku projektov, ktoré si odprezentovali súťažiaci zo 7. a 8. ročníka tejto školy. Jedným z dôsledkov zmien v našej spoločnosti je aj menší záujem žiakov o prírodné vedy a o aktívne spoznávanie sveta. Klesajúci záujem o chémiu sa preto rozhodla podporiť aj nadácia z ZSNP Slovalko a zafinancovala projekt Odhaľujme tajomstva chémie, ktorým sa má skvalitniť vyučovací proces na druhej základnej škole. Súčasťou projektu bolo vypracovanie súťažných prác chémie s 7-kmi a 8-kmi a ich následná prezentácia. Videli sme prezentácie, ktoré boli v troch skupinách alebo v troch okruhoch tém. Prvá téma bolo časticové zloženie látok, druhá téma skupenské stavy a tretia skupina sú časticové usporiadanie látok a súvis s ich vlastnosťami. Žiaci vo svojich multimediálnych prezentáciách s bohatým textovým a obrazovým materiálom hovorili napríklad o vode. Kvôli lepšej predstavivosti im v prezentácii pomohli spolužiaci. Zahrali molekuly vody. Naša skupina si vybrala tému štruktúra vody aj v jej troch skupenstvách. Pripravovali sme sa tak, že každý deň sme sa stretli po škole u niekoho z nás v byte a tam sme vlastne vyrobili plagát, zostrojili prezentáciu a pripravili si, čo budeme hovoriť. A vlastne informácie sme čerpali z internetu, ale aj z učebníc chémie. A aj nám poradila pani učiteľka a každý týždeň sme k nej po škole chodili na konzultácie. V našom plagáte sme si pripravili štruktúru vody v jej troch skupenstvách. Začali sme tým, že sme si urobili nadpis, rozdelili sme si plagát na tri časti a nakreslili sme tam vlastne molekuly, ako sa nachádzajú v tom skupenstve. Takže tu v tom skupenstve sú molekuly veľmi pri sebe. V kvapalnom sú spojené vodíkovými mostíkmi. A je ich tam menej a v plynom sú rozletené po celom priestore a pohybujú sa všade. Témou ďalšej súťažnej práce bol atóm, konkrétne atóm vodíka a kyslíka, kde si dievčatá vyrobili 3D modely. Model atómu vodíka sme si najprv museli vydlabať a potom sme nakreslili dráhu, na ktorú sme nalepili potom gorálku, čo predstavuje elektrón. Museli sme si potom aj jadro. Jadro sme si vymalovali červenou farbou, túto guličku, a potom sme to tam vložili a nalepili a bol atóm. Model kyslíka už bol o trošku zložitejší, lebo sme museli vyrábať dráhy z drôtu, aby držali. Vlastne jadro bolo tiež veľmi jednoduché, keďže sme si ho len namalovali oranžovou farbou. Potom sme si spravili z drôtikov kruhové dráhy, na ktoré sme dali gorálíky, ktoré predstavujú elektróny, a model kyslíka bol na svete. Potom sme už len prišli a odprezentovali. Cieľom tohto projektu bolo deckám približiť nie len chémiu ako náročný vyučovací predmet, ale takisto ukázať možno nejaké medzipredmetové vzťahy v súvislosti s fyzikou, s biológiou, takisto naučiť deťurence pracovať s literatúrou, s odbornými textami, ktoré môžu vyhľadať na internete, a samozrejme ukázať aj chémiu ako vedu, ktorá môže byť nielen ťažká, náročná, plná výpočtov, vzorcov, ale môže byť aj zaujímavá a veľmi pestrá. Detská popri týchto projektoch vlastne si využili rôzne zručnosti alebo vytrénovali rôzne zručnosti, robili 3D modely, vytvárali ich z polystyrénu, prípadne z iných materiálov. Dokonca videli ste, že spravili prezentáciu formou scénky, zahrali nám vlastne skupenstva vody, molekuly, zahrali spolužiaci. Takisto veľmi deti pracovali s internetom, takže precvičili si a prehlbili si svoje kompetencie zo všetkých možných oblastí zo života a samozrejme pre seba a pre svojich spolužiakov vlastne priblížili mnohé deje z prírody, ktoré za normálnych okolností ani nevnímame, berieme ich ako samozrejmosť, a tu ich dokonca mohli aj pochopiť, priblížiť aj mladším spolužiakom, pretože videá a prezentácie sa budú nachádzať aj na stránke našej školy a budú postupne prezentované v prípade potreby mladším spolužiakom na iných predmetoch, prípadne
na hodinách chémie, ktorá pani učiteľka bude potrebovať, ktorú z tých prezentácií. Žiaci sú schopní kedykoľvek prísť a predviesť to pred jej triedou. Keďže išlo o súťažnú prehliadku, najlepšie projekty boli ocenené a žiaci získali certifikáty. Nadácia ZSNP Slovalko dala na podporu projektu Odhaľujme tajomstva chémie sumu 3 000 eur.